Smalltalk na rádiu Europa 2 s Veronikou. Pekné sobotné popoludnie pri Smalltalku s Veronikou a k obedu vám prinášam aj veľmi vtipného hostia dnes, pretože je ním Gabriel Žifčák, stand-up komik, moderátor, kreatívec. Tak sa popisuješ ty na svojej web stránke. Je to tak? Áno, je. Tak ja som vlastne, aj keď už sedíme v rádiu, tak kedy si začínal v rádiu Tlis, v študentskom rádiu v Mlynskej doline, takže preto moderátor, stand-up komik, pretože som 7 rokov členom Silných rečí a kreatívec, pracoval som pre niekoľko reklamných agentúr, ale to už radšej nie. Už nepracuješ pre žiadnu reklamnú agentúru, ani teda nemáš iný job ako stand-up komedy. V júni som skončil so stálym jobom, založil som si vlastnú SROčku a už sa venujem len stand-up komedy a samozrejme svetkom nehovoru. A ty si veľmi vtipný? Fú, neviem. Väčšinou mi ľudia zvyknú hovoriť, že som smiešný. Ja sa rád vyhýbam tomuto slovu, že by sme radšej mohli ostať pri termíne vtipný. Ale tak ľudia sa smejú. Kým sa smejú, tak je to dobré. Keď sa prestanú, tak asi zmením prácu. A myslíš, že sa smejú na tom, ako vyzeráš, alebo na tom, čo hovoríš? Podľa mňa, keď mi toto komik prepojiť, je to najlepšie. Že si buduje ten svoj charakter, tú svoju postavičku a my, čo sme smiešní už tým, že vidíme na javisko, máme jeden bod plus. Sme v rádiu, takže ak ťa človek nevidí, tak ako by si sa ty vizuálne popísal? A teraz keď si predstav, že si na stand-up komédii a máš sa vizuálne popísať. Tak ja to stále hovorím, že moje meno je Gabo Žifčák, ale všetci moji kamaráti mi hovoria Bravčak. A keď sa na mňa človek pozrie, tak vidí. Ale zase ja hovorím, že správny chlap musí mať svoje rozmery. U nás v Tatrách sa hovorí, že pod veľkým bralom veľký medveď býva. A keď bývala mi hovorí, že u mňa to neplatí, že ja tu mám pomník nad padlým partizanom. OK, tak sme si pri obede sme si povedali o tvojich rozmeroch, to je dobré. Vráťme sa trošku ešte k tomu, že ty si teda robil kreatívca. Akým spôsobom ťa to nasmerovalo k stand-up komedy? Práve naopak. Stand-up komedy ma nasmeroval ako kreatíve. Aha. Ja som skončil Vysokú školu muzických umení v odbore teória kritika divadelného umenia, takže som divadelný kritik, ale mám titul MGR Art, takže som vlastne umelec. A keď som skončil školu, tak samozrejme, že nebolo čo robiť. Ja som bol pol roka nezamestnaný, ale už som robil stand-up komedy. A potom som si vlastne povedal, že teraz skúsme sa predať nejak cez toto, urobil som si svoje portfólio kreatívnych vecí a zobrali ma do reklamnej agentúry. Prečo si sa rozhodol ísť do stand-up komedy, keď si hovoril, že ešte počas školy si asi začal? Ty si vždy pripadal, že ty sa chceš postaviť na javisko a robiť si srandu zo seba, z ľudí, zo sveta? Áno, je to taká vec, ja som mal odmala. To nie je fotografická pamäť, lebo fotografická pamäť funguje tak, že čo vidím, to si pamätám. Ja som mal takú, že audiografickú pamäť, neviem. Čo som počul, to som si pamätal. Čiže ja som ako 6-ročný vedel naspamäť asi 4 kazety Andera z Košic, ktoré mala mama doma. A ja som hrozne rád rozprával tie vtipy, keďže som si ich pamätal. A páčilo sa mi, že sa dospelí smejú. Ja som ešte nevedel na čom, lebo som samozrejme polovici tých vtipov nerozumel. Ale už sa mi stále páčilo, že niečo hovorím a ľudia sa smejú. Takže v podstate áno, vždy som chcel byť, nazvime to vtedy ešte ľudový rozprávač, ale ten sen bol taký veľký, že ako sa stať vlastne ľudovým rozprávačom. Až potom vlastne, keď prišla tá era stand-up komedy a už bolo na to javisko iba krôčik, tak som nabral gule a vyskúšal to. Začal si v Tatrách alebo si už začal v Bratislave? Je to taká zvláštna vec, ja chodím na jednu vynikajúcu akciu, ktorá sa volá Letavy, čiže letný tábor výtvarníkov. Je to akcia, ktorá bude mať teraz 32. ročník, celé sa to organizuje pri Rimavskej sobote a je to vlastne umelecký tábor. Na týždeň sa stretnú umelci z celého, už pomaly sveta, lebo tam máme človeka z Indie a z rôznych kútov. A je tam vždy 14 tvorivých dielní, človek si môže vybrať, čo ho baví. Tam výtvarná dielňa, kresba, keramika, umelecké kovactvo. A 6 rokov dozadu tam Vlado Janček zo Saténových rúk, veľmi dobrý slam poet, otváral dielňu stand-up komédia Slam Poetry, tak som teda povedal, že OK, toto riskneme. Čo je to slam poetry? Slam poetry je tiež taká forma javiskového performance, kde človek priamo na javisku dáva báseň. Môžeme mať dopredu pripravenú, alebo v prípade, ako to robí Vlado Janček, ten je taký blázon, že on to dáva rovno z hlavy. A pointa je tá, že nemusí to byť zábavné, ale ak to baví publikum, je to plus. Vzniklo to celé, myslím, že v Chicagu niekedy dávno, kedy si jeden, ak si dobre pamätám, murár povedal, že poézia by mala prestať byť knižná a patrí do nejakej iba intelektuálnej roviny, ale mala by ísť na javisko a viac sa venovať ľuďom. A začali sa robiť vlastne súťaže v tejto slam poetry. Pamätáš si svoj prvý stand-up? Úplne prvý stand-up? Pamätám si svoj úplne prvý stand-up. Celé to bolo o tom, že sme na Letovách vlastne hľadali tému a ja som v rámci hľadania témy chodil po tábor a jednej kamarátke som hrozne pochválil prsia a vtedy mi Vlado povedal, že to je moja téma, že tomuto sa rozumiem. Takže môj úplne prvý stand-up bolo o prsiach. A čo si hovoril o prsiach? Fúha, to bolo 5 rokov dozadu, 6 dokonca.
Takže neviem, už si nepamätám. Ale bola to v podstate taký, že nebolo to nič vulgárne. Bolo to veľmi príjemné, bola to v podstate taká óda na ženské prsia, že ešte tie ženy z toho mali väčšiu radosť ako tí chlapi v podstate. Musí byť stand-up vulgárny? Nemusí. Je, ale nemusí. Je to presne taká vec, že to, čo nám veľakrát vyčítajú, je presne tá vulgárnosť. Je to možno preto, že celý slovenský humor je ešte skrytý niekde v tieni Lasicu a Satinského a tohto príjemného humoru, ktorý robili oni. A veľa ľudí toto ďalej chce. Ja si myslím, že už sme humorom niekde inde, aj tým, že tu už nie je nejaký triedny nepriateľ, s ktorým by sme my bojovali. A prečo je stand-up vulgárny? Celosvetovo je veľmi vulgárny, to je pravda, ale ja to beriem tak, že na to, aby stand-up fungoval, musí byť komik na javisku čo najprirodzenejší. A ja keby som ten vulgarizmus použil v bežnom živote, tak ho použijem aj na javisku, pretože to je tá vec, že áno, chcem byť sám sebou na tom javisku a nehrať sa teraz na niečo, že OK, nebudeme vulgárni, lebo by to mohlo babky v Trebišove pohoršovať. Použil by si ten vulgarizmus v bežnom živote, tak ho použiješ aj na pódium. Ale nemalo by to byť asi samoučelné, lebo sú komici, vieme asi obidvaja, že sú takí, ktorí sa postavia a v zásade gro toho stand-upu je to, že slušné sú tam len citoslovcia. Áno, ja to hovorím tak, že nemala by to byť pointa vtipu v podstate, že nemalo by to fungovať na tom, že publikum sa smeje, pretože som povedal vulgárne slovo. Čo áno, sú takí komici aj také stand-upy, ktoré na tomto fungujú. Že kým to vulgárne slovo nepadne, tak ich publikum je inteligenčne tak, že nevie, že sa má smiať, lebo nebol vulgarizmus. Takže ja som rád, keď má humor aj nápad, aj druhý, aj tretí plán. A to, že tam sú tie vulgarizmy, je pre mňa iba prirodzený flow. Že stand-up funguje najlepšie vtedy, keď je fakt medzi komikom a publikom taký vzťah, keby sme sedeli v krčme pri stole a bavili sa ako kamaráti. A toto, čím som prirodzenejší, tým viac to viem dosiahnuť. A keď sú tam vulgarizmy a fungujú, tak sú tam vulgarizmy. Gabo, ďakujem ti veľmi pekne, že si bol hosťom Smalltalku. Budeme ti držať palce vo všetkých tvojich projektoch. Ďakujem aj ja. Príjemný zvyšok víkendu poslucháčom Európy 2. My sa počujeme opäť v sobotu.